Vo štvrtok 6. júna sa v Dome kultúry uskutočnila súťaž Hliadok mladých zdravotníkov. Súťaže sa zúčastnili žiaci 1. a 2. stupňa základných škôl. 5-členné hliadky súťažili v poskytovaní prvej pomoci. To je praktická časť a potom je teoretická časť a tam majú test o dopravnej výchove, potom je to test o Červenom kríži a vedomosti o poskytovaní prvej pomoci teoretické. Čo je cieľom tejto akcie? No, cieľom tejto akcie je vypestovať už v mladých ľuďoch zodpovednosť za svoje zdravie a tým pádom v podstate aj zodpovednosť za zdravie iných a vedieť ľuďom aj pomáhať. Kto dohliada nad touto súťažou? Na túto súťažou dohliada jednak je to predseda súťaže, potom je to riaditeľ súťaže, hlavný rozhodca. No a jednotlivé výkony v praktickej časti hlavne hodnotia profesionálni záchranári a ešte pomáhajú aj študenti zdravotníckej školy Sv. Františka z Assisi tu v Čadci. V akých konkrétnych úkonoch tu žiaci súťažia? V praktickej časti je to kardiopulmonálna resuscitácia, čiže oživovanie. Oživovanie, to je druhý stupeň. Potom majú otvorenú zlomeninu, úraz hlavy. Poslednou štvrtou kategóriou je intoxikácia, otrava liekmi. No a prvý stupeň má takisto, má kardiopulmonálnu resuscitáciu, oživovanie postihnutého, ale oni neoživujú, len teda zistujú, či je postihnutý pri vedomí a či dýcha a či má prítomný krvný obeh. A druhou úlohou pre nich je cudzie teleso v rane. Súťaž bola pre žiakov dobrou skúškou toho, ako si overiť teoretické skúsenosti v praxi. Vzhľadom na to, že sú to malé deti, ale aj tieto naše menšie deti, tretiakov, štvrtakov, takéto veci veľmi zaujímajú a naozaj, keď počujú niečo, teoretické vedomosti, v praxi si to veľmi radi vyskúšajú, ako to funguje. Starší žiaci im to ukázali, my sme im to ukázali a deti sa veľmi aktívne do toho zapájajú. Dokážu sa už tu počas tých niekoľkých hodín naučiť poskytovať prvú pomoc? Samozrejme, my sme si to v škole všetko preskúšali. Deti majú teraz trošičku trému, sú strémovaní, ale hovorím, keď to urobia tak, ako si to v škole, ako sme si to ukazovali, ako sme to robili a vždy ich upozorňujeme na to, ako by to v praxi teda prebiehalo. Hoci kedy, že sa môžu takéto situácie vyskytnúť na detskom ihrisku, vonku, na sídlisku, tak veľmi naozaj sú šikovní a veľmi sa teda iniciatívne zapájajú a snažia. Väčšina žiakov mala možnosť si po prvýkrát vyskúšať poskytovanie prvej pomoci. Ako sa im darilo? Celkom dobre. Celkom dobre. Aj vám išlo všetko dobre? Mhm. Áno. A mali ste trému? Áno. Veľkú? No, tak miernu. Tiež miernu. Troška. Chalani, vy ste asi nemali trému? Trocha tiež. Tiež trocha. A ty? Tiež trošku. No, ako ste sa pripravovali na dnešný deň? Tak sme si ešte s pani učiteľkami včera zopakovali všetky úrazy a tak. Ja som sa chystala aj doma s mamou aj v škole. Ja som sa učila doma s otcom, s mamou aj v škole. Keď sme tu prišli, tak ešte sme to s pani učiteľkou ešte raz prešli. Všetko sme si preopakovali. A teraz, keby nastala taká situácia, že idete niekde po ulici a niekto by potreboval prvú pomoc, vedeli by ste mu ju poskytnúť? Asi áno. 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 Tiež myslím. No, hej. Na správnosť postupu poskytovania prvej pomoci dozerali aj skúsení záchranári. No, deťom v podstate musím povedať, že všetky sú veľmi šikovné a snaživé. A čo sa mi teda páči, lebo stretávame sa často v praxi s tým, že ľudia idú okolo človeka na ulici a vôbec si ho nevšimnú. A u týchto detí už len to, že majú odvahu prísť súťažiť v takýchto náročných úlohách, ja teda beriem ako veľké plus. Čo im ide najviac? V podstate najviac im ide zhodnotenie stavu pacienta, či je pri vedomí alebo nie je pri vedomí. Zhodnotenie teda, že je poranený, nie je poranený. Privolať záchranku, to celkom by im aj išlo. Najväčšie problémy majú možno v nejakej koordinácii pri tej resuscitácii a možno správnosť tej resuscitácie, trošičku sú tam nejaké chybičky, čo teda musia ich učitelia už doriešiť. No pri druhej súťažnej úlohe tam robili trošku väčšie chyby,
asi nie sú pripravení na, na závažnejšie poranenia, ktoré my tu máme na, nacvičené, ktoré teda máme nasimulované. Ale v podstate hlavné je to, že sa snažia.